teraz nás ženie úplne opačným smerom a tak ja by som sa znova našich priateľov rád opýtal. Čo máte také doma z Ruska? Máte ruskú elektroniku, ruské auto, ruský počítač, ruský mobil, ruský nábytok, ruské oblečenie. Čo také máte? Ruské vajce. A ruskú zmrzlinu. Akože vážne, že prečo chceme ísť do stredoveku? Tomu celkom nerozumiem. Pán Štefan, to vážne? Vy si fakt neviete spomenúť, čo máte doma ruské? Že vaša mamina a nakoniec aj vy ste si pripravovali celý život svoje pokrmy na ruských energiách? A že celý život vás zohrievalo ruské teplo? Že ste svietili ruskou energiou? Že ste jazdili na ruské pohonné hmoty? A že nič z toho, čo ste spomínali, by bez ruských energií jednoducho nefungovalo? Pán Štefan, kto chce psa byť, palicu si nájde.